Žiaci Hurbanky mali možnosť vytvoriť projekty z oblasti ekológie, voľnočasových aktivít či športu, čím skrášlia prostredie školy a spríjemnia pobyt v škole. Tri víťazné projekty dostanú finančnú podporu od mesta Martin na ich realizáciu. Akou finančnou čiastkou prispieje mesto týmto projektom? No, tento projekt sme sa rozhodli urobiť v rámci výboru mestskej časti Košuty a bol to taký pilotný ročník, prvý ročník, tak sme nám vyčlenili 1000 eur, ale veríme, že to bude pokračovať aj v ďalších školských rokoch a keď dneska vidíme, aký to malo úspech, ako sa deti zapojili, myslím, ak si správne pamätám čísla, tak z nejakých 687 žiakov, ktorí mohli hlasovať, hlasovalo 647, čo je úplne krásne číslo. Bodaj by sme takýto pomer účasti mali aj v nejakých voľbách tu v našej krajine alebo v našom meste. Takže veríme, že budúci rok tá suma bude vyššia. Čo bolo úlohou žiakov? Úlohou žiakov bolo sa v rámci triedy dohodnúť na jednom projekte, ktorý by chceli zrealizovať. Každá trieda teda dostala informáciu, že majú vypracovať projekt do rozpočtu 450 eur. Ako prebiehal celý proces projektov? Na začiatku mája boli žiaci na stretnutí parlamentu oboznámení s týmto projektom. Mali 2 týždne na to, aby vypracovali projekt a odovzdali a vlastne potom zasadla komisia, ktorú sme si určili, ktorá podľa vopred stanovených kritérií vyhodnotila projekty a vybrala top 5 projektov. Tieto žiacke projekty následne odprezentovali vo vestibule a potom hlasovali všetci žiaci našej školy. Myslím, že je veľmi dobre pre tých žiakov vidieť, že keď vynaložia snahu, vie to mať aj tie výsledky a tí, teda, ktorých projekty sa neumiestnili v týchto 5, tak zase mali možnosť vyskúšať si, že aj ich hlas sa počíta, čo je veľmi dôležité vidieť, že každý má právo rozhodnúť a podieľať sa na tom dianí na škole. Ja by som sa ešte chcela spýtať, že čo to projekty, ktoré neboli úspešné, ale bola to dobrá myšlienka, že dostanú možno nejakou inou formou šancu? Áno, máme aj projekty, ktoré sa teda neboli vybraté, alebo sa nedostali do týchto 3 a plánujeme niektoré z nich zrealizovať, aj mimo participatívny rozpočet. Ako hovorím, tie projekty boli veľmi dobré a bolo ťažké vybrať tých 5, ale nie to ešte teda tie 3. Aký projekt navrhla vaša trieda? No, naša trieda navrhla projekt o stromoch, vlastne naučný chodník, o informácii o stromoch a vlastne, že by to malo byť akože naučné a pre tých mladších žiakov, ktorí vlastne sa teraz idú učiť o stromoch, tak tí by to mali ľahšie a mohli by si hocikedy vybehnúť von a tam si to prečítať a vlastne sa to naučiť. Takže malo by to aj zmysel. Naša trieda navrhla projekt knižné budky, pretože veľa detí si nemôže dovoliť knihy a mohli by si ich tu vypožičiať a mohli by si ich čítať a mohli by sa tu tak zabaviť. Naša trieda navrhla vonkajšie sedenie, ktoré bude umiestnené pri malom rozmedzi plavárni a futbalového ihriska na Hurbanke. Prečo práve takýto projekt? Zhodli sme sa v triede, že asi bude väčšina tried radšej učiť sa na vonkajšom prostredí a bude to mať nejaký aj prínos, že budú na čerstvom vzduchu. Ktorý projekt vás osobne zaujal najviac? Ja sa priznám, že mne najviac záležalo na tom procese, teda na tom spôsobe, aby sa žiaci zoznámili s tým, čo tá demokracia znamená v praxi. Mňa naozaj veľmi teší hlavne to, že si to zažili na svojej koži. Ja som v každej triede ich aj poprosil, aby si to dobre zapamätali a keď už budú dospeláci a budú voliť v nejakých voľbách, tak aby prihliadali aj na to, či tá demokracia, participácia, tak ako si ju budú pamätať z takéhoto projektu, má miesto aj v politických stranách alebo medzi tými, ktorí riadia túto krajinu. Cieľom je ukázať dneska na Hurbanke, že aký to má význam a potom, aby participatívne rozpočty mohli fungovať aj na iných základných školách. Hlasy žiakov a učiteľov z celej školy rozhodli o víťazoch. Deti týmto spôsobom nerozvíjali len svoju tvorivosť, ale aj svoj prístup k zodpovednosti a demokracii.